Andrej Danko došiel na pumpu. Briečer, 6-1 hodok vás poprosím. A podľa svedkov jeho veľkolepého príchodu začal kričať na náhodného muža na benzínke, že čo čumíš? No Danko pôvodne tvrdil, že nešlo len o to, že na neho hnusný, zákerný muž nemiestne pozeral. Tak nám nepatril. Tak ni. A červené má oči. Išlo vraj o to, že mu uštedril nepekné slova. Stanú sa také incidenty, keď ti niekto povie, že ty si ha, ty si taký. Mora je taká. Že ti niekto povie, že ty si ha? Takže, aká nadávka na h, ktorá by Danka vedela tak ohromne roznievať, pre Boha existuje? Holobriadok? Hotentot? Huliak? Veľmi pekne ďakujem, ako vážim si každé jedno moje populizovanie. Podľa hovorkyne SNS sa Danko len slušne otočil k mužovi a povedal mu, že si neželá byť obťažovaný. Žiadna ochránka ani nikto iný nemuseli zasahovať. A potom svetlo sveta uzrelo video, ktoré celé dianie na benzínke zachytáva a ukázalo sa, že všetko je ináč, ako ich klamali. Podľa svedkov incidentu bol totiž Danko opitý, čomu by sme až tak nepripisovali veľkú váhu, pretože aj napriek tomu, že roky sledujeme konanie Andreja Danka, stále nevieme, že kedy jeho slovosled zodpoveda opitému a kedy triezvemu stavu, keďže syntax má Danko defaultne nastavenú na 3 promile. Pán rektor, ťažko zvládzem, fakt som dosť popil. Náznak, že svedkovia možno predsa len majú pravdu, je ten, že Danko pri príchode na pumpu skoro po vzore semaforu zdemoloval aj taký ten stredový regál, ktorému sa len tak na poslednú chvíľu vyhol. Počúvate, tam nenarážame na tam nič a ja som teraz ochotný naraziť na čokoľvek. No a potom Danko zbadal, aspoň čo vidíme na videu, ako na neho pozerá nejaký muž. Normálne tá provokácia očí. Otočil sa teda k nemu a vyrazil mu z rúk nejaký balíček cukríkov či čo a priblížil svoju tvár k mužovi tak blízko, že keby bol o centimeter bližšie chúrňa, kľudne by sme to mohli kvalifikovať ako Francúzak. Vypnite to! Rozkaz, kapitán. Bože, to zase bude prúse. Naposledy boli azda bližšie jeho pery iba ku kapitánskym výložkám. Viete čo? Urobím to tak, že nikdy. Pretože je to armáda Slovenskej republiky. Následne tam došiel Dankov SBS-kar a začal odťahovať nie Danka, ktorý bol evidentne agresívny, ale muža, ktorý sa len nechápavo pozeral, že čo kurňa? Však nie ja som tu ten Mešuge. Tak vieme, celý národ vie, kto je Mešuge. Nakoniec tá nenávisť, to diabolstvo skončilo a Danko nahnevane odchádzal na toaletu. Musíte niektoré veci hovoriť s takýmto šarmatným úsenom. Kým sa však Dankovi po incidente evidentne uľavilo. Ja si to užívam. Ja sa cítim dobre. Muž asi musel riešiť ďalšiu dilemu, že či si vôbec môže po tak niečom intimnom, čo práve zažil s Dankom, znova sadnúť za volant. Pisi? Nie, len Danko na mňa dýchal. A prišlo vám teraz toto celé vtipné? Akože absolútne vôbec, hej. Nám prišlo a pritom sme sa ani nejak výrazne nesnažili o satíru, len sme opísali to, čo sa na pumpe stalo, no Danko si povedal, nahnevane si povedal. Stačilo už, srandu robiť nebude si nikto, hej? Vôbec, hej. A tak si povedal, že využije atmosféru toho, že oni sú tu teraz tí ublížení a utláčaní a raz a navždy skoncuje so satírou. Už len v názve je, že zomri. Pre Boha živého. A začal útokom na satirickú stránku Zomri, ktorá sa podľa neho nevolá Zomri náhodou. Nemôže byť predsa náhoda, že niekto pomenoval v roku 2016 stránku Zomri a následne hneď potom v roku 2024 postrelili premiéra. Vy považujete za normálne, že v názve je, že Zomri? A že premiéra nám tu strelia? A k jeho názoru, že Zomri treba zrušiť, sa pridal aj Taraba s veľmi podobne silným argumentom. Zomri, už podľa názvu, by malo byť osobitným centrom záujmu orgánov činných v trestnom konaní. Ja len, že napríklad taký Rytmus, ktorý podporuje vládnu koalíciu a bez toho, aby za to dostal nejaké peniaze, nebláznite pre Boha, hovoril, že treba mať za prezidenta Pellegriniho, používa bežne ako pozdrav slovo skap. Je náhoda, že Rytmus hovorí skap a stretol sa so smerákmi pred prezidentskými voľbami na úrade vlády a len pár týždňov na to sa niekto pokúsil zabiť premiéra? To mi chcete povedať, že je náhoda? Skáp! Boha, ale ak chcú vládni politici zakročiť proti humoru a satire,
nemohli by aspoň to jedno urobiť bez toho, aby zas len boli terčom humoru, satíry a posmechu? Veď oni sa ani reálne nesnažia nájsť nejaký normálny argument, pretože to, čo hovoria, je približne taký silný argument, ako keby sme tvrdili, že Danko sám seba nazýva Danky. Keď Danky vidíte, zase zomri sa bude smiať, ale kašľujem na nich. Ale Danky, tak to je po anglicky somár a fakt nechceme somárov v politike. Paradoxne toto tvrdenie je oveľa menej od veci, ako sme pôvodne mysleli, že bude. Niekedy hovorím nárečím, niekedy sa pomýlim. Ja viem, že vaši kamaráti v Zomri si z toho radi robia srandu. Nemám ich tak blízko ako vy. Neviem, kto to je v tom Zomri. Neviem ani len, kto to je. Ale ešte raz, poďme sa baviť k tomu, že... Ale sú dobrí, musím povedať, že sú výborní. Veď niekedy mi je to aj sympatické, ja s tým nemám žiaden problém. No ale to tvoje správanie skôr vyzerá, že s tým trochu... Aspoň trošičku problém máš. Čiže berieš, že dneska... berieš si to osobne, tie memečka, ktoré po internete chodia? Neberiem si osobne. Mám to... Paži. Zaujímavé na tom je, že v predstavách Andreja Danka Veľkého sa dá satira normálne vypnúť, jak parlament zapojením káblika od Haláka. Tu kabel? On si naozaj úprimne myslí, že jeho strana do toho zasiahne a normálne to bude všetko z obývačky z domu regulovať. Vy si neuvedomujete, aké je nebezpečné používanie dotykových telefónov a počítačov bez kontroly. Danko chce kontrolovať online priestor. Ja len asi to zopakujem, aby ste to poriadne navnímali, okej? Danko chce kontrolovať online priestor, ty vole. Muž, ktorému keď sa na chvíľu nedarí prihlásiť sa na Facebook, tak zvolá tlačovku s tým, že... Náš Facebook nefungoval tak, ako funguje bežne. Pretože sme sa nevedeli dostať do priestoru, dlho trvalo prihlasovanie, online priestor bol takmer plný a bol vykúpený. Záhadnými osobami. Online priestor bol vykúpený záhadnými osobami. Je inými slovami, som dement, nevedel som si spomenúť na svoje heslo, no nakoniec som si uvedomil, že stačí len vypnúť caps lock. Takže ja sa v tým význam tiež, ja som ako odborník, čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. A toto celé Dankové rozhadzovanie gumených medvedíkov na pumpe a aj jeho pokus o zásah do slobody slova sa deje tesne potom, ako spoločnosť, opozícia, ale vlastne aj koalícia vyzvala všetkých, aj Danka, k zmieru. No Danko bol taký, že... I don't want peace. I want problems always. A začal z ničoho nič hovoriť o vojne. Pre SNS v tejto etape začína politická vojna. A jediné, o čo sa SNS snaží, aj keď sa tvári, že kontroluje svoje emócie... Ja som sa snažil potlačiť emócie, ale roztrhal by som každého. Je tie emócie naopak ešte zdvíhať a vytlci z toho všetkého cynicky nejaké tie politické body. Proste aj oni musia mať nejaký automat, kde sa im rastie. A čo to... Čoho je toho cieľ? Dokonca keď Pellegrini s Čaputovou hovorili, že je nutné rokovať za stolom o zmieri... Viete veľmi dobre, na stredu je zvolaný ostruhlý stôl. SNS bola taká, že... Nejdem. Prečo? Lebo oni tam nebudú len tak sedieť s Matovičom so zalomenými rukami. Slovenská národná strana, poviem to ešte raz, nebude na tejto schôdzi sedieť so zalomenými rukami. A aj napriek tomu, že tu vlastne úplne všetci volajú po konštruktívnom dialogu, Danko je len taký, že... Čo? Konštruktívny dialog? Vy debili môžete byť radi, že som okrem toho muža na pumpe nenapadol ešte ďalších 5 ľudí. Nech je Šimečka rád, že som mu nedal facku. Danko je smiešná a úbohá postavička, ktorá vie, že vždy pri akomkoľvek slušnom rozhovore bude ťahať za kratší koniec. Je prázdna nádoba, ktorá nemá okrem hnevu a nenávisti čo ponúknuť. A pritom tak strašne a zúfalo by chcel byť váženým štátnikom. Keď ľudia v roku 2020 povedia, ten Danko bol táraj, sklamal nás. Nebudem tu. A myslí si samozrejme, že mu v tom zabraňuje kritická žurnalistika a satira. Faktom ale je, že jediný, kto mu v tom zabraňuje, je len Andrej Danko. On zo seba spravil nedôveryhodného, smiešného pajáca. Najväčší a jediný nepriateľ Andreja Danka je kúrňa Andrej Danko. Žiaden človek nedokáže dať toľko lásky človeku, ako dokáže dať len človek človeku. Ale žiaden iný človek nedokáže rozdať toľko zla, poníženia a urážok, inému je to dané len nám. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Tá nenávisť, to diabolstvo, on sa vám postaví, on sa vám postaví, začne vám nadávať, škripať zubami. Normálne, on sa vám postaví. Ach, Boha.
každý môže mať dobrý deň s novou Viva Classic Selection kávou na OMV. Čo to je za reklama? Či už je človek ráno na cestách do práce, alebo sa stretáva s kamarátmi, vždy je dobrý nápad dať si Viva kávu na OMV, ktorá nás dobre naladí. Ale necháš ma na pokoji už. Viva Classic Selection káva, na cestách so mnou buď. Viva Classic Selection káva, máš takú. Dobre, kúšfúrt. Zastavím sa na OMV a dám si kávu. Dobre? Dobre. A môžeme prejsť na dopravný servis. Určite všetci poznáte tú situáciu, keď rodič niečo nevie, jeho dieťa mu síce poradí, ale on sa hrá na machra a hovorí veci ako čo ty o tom môžeš vedieť, aby mu dokázal, že on je tu šéf a že sa určite nebude riadiť radami od takého zasrana, čo mu nesiaha vlastne ani po pety. Kto sa ptal na tvoj názor? S kým si myslíš, že paseš krávy? Ale keď nakoniec aj tak spraví to, čo mu poradilo dieťa, tak to celé uhrá, že veď to bol jeho nápad. Celé od začiatku to bol jeho nápad. Dejte to pryč. Dnes sa z toho ďám dlo. No tak presne takto dopadla aj snaha o zmierenie naprieč politickými stranami. Odpouštete božské, ale ja nejsem Búh. Keď s návrhom prišiel Pellegrini a Čaputová, tak to Smer a SNS odmietli ako najväčšiu hovadinu. Veď čo im oni majú čo prikazovať, aby sa bratričkovali s opozičnými stranami? Slovensko sa musí upokojiť, ale aby sa upokojilo Slovensko, tak je to predovšetkým tá progresívna strana alebo tá opozičná strana, ktorá musí takýto signál vyslať. Ale veď ho vyslali tí proruská pucmola, veď sa chceli stretnúť a upokojiť to. Ale ono je to vlastne už úplne jedno, pretože nakoniec to vyzerá tak, že to vlastne smeráci odmietli s jasným cieľom, a to takým, že proste chceli s takým nápadom prísť oni a zlíznuť za zmier všetku smotanu ako najväčší hrdinovia. Zároveň chceme vyslať aj istý signál zmierenia. Totiž hneď pár dní po odmietnutí tohto stretnutia pripravili koaličné strany dokument, ktorým mal parlament jednohlasne, čiže aj koalícia, aj opozícia, odsúdiť atentát na Roberta Fica a zmierlivým a korektným štýlom vyzvať na zastavenie nenávisti a upokojeniu vášni. A hádajte, že kto stal pred hlasovaním na tlačovke ako garant tohto celého? Sa jednoducho musíme zhodnúť aspoň na tom, že odsúdime všetci v slovenskom parlamente, všetci na Slovensku. Násilie. Ak by sme si mali vybrať, že jedného človeka, ktorému tieto slova, ale že absolútne nikto neverí, tak... Sorry, ako? Ale si to ty, Ľuboš. Treba si povedať ešte raz pravdu. No nakoniec sa predsa len pod tento dokument podpísalo 130 zo 130 prítomných a odklepli ho. Teda nie pod ten pôvodný text, lebo ešte sa tam musela pridať jedna podľa koalície drobnosť. Pôvodný text totiž vyzýval politikov, média a mimovládny sektor, aby rešpektovali výsledky volieb a nešírili nenávisť. Ale toto všetko sa malo týkať len zvolenej demokratickej vlády, čiže inak povedané, na opozíciu by ste kľudne mohli ďalej kýdať hnoj, šíriť proti nej nenávisť a bolo by to všetko úplne OK. Tak to bolo vytrhnuté z kontextu. Až na rokovaní grémia do návrhu pribudlo, aby sa nenávisť nešírila ani proti ďalším zvoleným ústavným činiteľom a verejne činným osobám, teda ani proti opozícii či osobnostiam, ktoré verejne vystupujú, čo už dáva aspoň trochu zmysel. Ale chcem všetkých poprosiť, aby si zmierenie neplietli so slepotou. Aj keď si samozrejme Blaha počas tohto celého aktu zmierenia aj tak neodpustil kopanie do novinárov, aj tak sa predsa len môžeme zhodnúť, že to bol dobrý krok a je super, že sa aspoň na niečom pre Boha zhodli. A tak sa mohlo pokračovať v rokovaní parlamentu, ktorý naposledy prerušil priamo atentát na Fica. Očakal som, že to bude horšie, ale fakt musím povedať, že to bolo mnoho lepšie, ako som myslel, že to bude, a myslím, že už to horšie byť nemôže, čiže to je dobré. Ak ste čakali, že to veľkolepé slovo zmierenie bude znamenať aj koniec snah o zrušenie RTVS, koniec snah o totálne rozkopanie fondu na podporu umenia, alebo dokonca koniec burcovania ľudí pomocou nič netušiacich medveďov, tak... Viete čo? Ha, tá nie. Vlastne z toho prešlo skoro všetko, akurát sa pritom trošku menej hádali. No teda, menej jak menej, napríklad taký Danko s Pročkom, tak tí si vymenili zo pár zdvorilosti. Pani ministerka, namiesto toho, aby počúvala, si sadne k pánovi Dankovi a celý čas, ako ste rozprávali, vás vyrušovali. Vy nebliekajte v tejto sále, dobre? Inak toto je fakt, akože ruší sa RTVS a ministerka Šimkovičová je počas celej argumentácie opozície namiesto svojho miesta vzadu pri SNS a rozpráva sa tam jak nejaká prváčka v zadnej lavici, kokos. Ale samozrejme aj na to mal Danky pripravenú nepriestrelnú argumentáciu.
Čo vy viete, o čom sa rozpráva? No to fakt nevieme, čo môže byť tak vážne, že kvôli tomu ministerka vlastne úplne odignoruje svoju vlastnú agendu. To sa v rakúskom Kice stáva nejaký nový luxusný butik alebo čo a musela to hneď povedať kolegom. A bavia sa na tom. A viete prečo, pani Kolíková? Lebo vedia, že si to schvália, že 79 poslancov schváli tento diktátorský zákon. Okej, okay, Jožo by sa tiež mohol aspoň trochu ukludniť, ale zas... Má pravdu ten chlapec. Schválili to, teda posunuli to do ďalšieho čítania a teda RTVS je čím ďalej, tým bližšie k jej zrušeniu, k premenovaniu sa na STVR, k vyhodeniu jej šéfa a spolitizovaniu. Konkrétne asi k takému, o ktorom hovorieva Danko, ktorému sa najviac RTVS páčila v čase, keď v nej mal nejaké slovo. Pán Hajko, aj vaše meno som Rezníkovi súhlasil, aby ste mali reláciu v RTVS. Bez môjho súhlasu by ste nemali reláciu v RTVS. Tak, aby... tak tiško, lebo donesol mi vaše meno Rezník a keby som nedal politický súhlas, tak by ste v živote nerobili o 5 minút 12 reláciu. Dobre? No a to ešte nie je všetko, lebo 79 poslancov im stačilo aj na schválenie novely zákona o fonde na podporu umenia, voči ktorej sa síce strhla obrovská vlna kritiky, no koalícia si proste povedala: fond bude odteraz dostávať viac peňazí, čo by nebol až taký problém, ale celé ich prerozdelenie už nebude mať na starosti rada zložená z 9 členov, ale z 13 a z nich bude mať 7 pod palcom priamo Šimkovičova, čo je, ak správne rátame, viac ako polovica, čiže jej krásne môže všetko prejsť. To čo si z nás robí ako k***ov? A ešte dokonca na prácu tej Šimkovičovej rady bude dohľadať 5-členná dozorná komisia, z ktorej 3 členov bude vymenúvať a odvolávať samozrejme opäť Martina, takže tiež všetko v pohode. Pohoda, krídek a tabáček. A keďže celý čas hovorí o tom, ako fond podporoval len hnusné bratislavské kaviarenské projekty a liberálne uchylačiny a nezmyslí, tak sme fakt zvedaví, ako to bude vyzerať teraz. Alebo viete čo, asi nie sme. Ale to máte tak. Jaký národ, taká vláda. A všetci budeme plakať. A krvavé slzy. Ale viete čo, poďme sa posunúť k ďalšej a faktže neskutočne dôležitej, bytostne dôležitej téme. Maco tu, maco tam, macko hen tam. Hej, riešili sa aj medvede, zas. A tie majú aktuálne pred sebou veľmi krušné chvíle, keďže si Huliak a Taraba splnili svoje mokré sny a odteraz budú môcť strieľať vlastne všetci a vlastne všade. Strieľanie sú moje chvíle najkrajšie. Som ako v rozprávkovom sne. Nabitý kalašníkov pre mňa v ďalke krásne znie. Dobre, zase až tak drsné to nebude, teda bude, ale len v prípade, ak sa kvôli medveďom vyhlási mimoriadna situácia, ktorá bude mať mimochodom takú váhu, ako keby sa vyhlasovala pre terorizmus či zemetrasenie. Same, same, but different. But still same. Odstrel medveďa budú môcť podľa ministerstva životného prostredia realizovať aj poľovné združenia a dôvodom odstrelu bude už samotný výskyt medveďa v území, ktoré bude vyhlásené za územie odstrelu. A čo keď sa ten medveď skrie za strom, môžem ho vyrúbať? Jasné, že áno. Aj tento geniálny Tarabov návrh a teória o tom, že sa medvede nebudú môcť skryť v lese, ak tam nebude les... je už hotová vec. Myslím si, že logika... A okej, dali tam síce takú nejakú 15-dňovú trápnu lehotu na zastavenie výrubu, ak ide o chránené územie, ale viete, ak to funguje. Ak ste Huliakov kamoš z Očovej, tak to asi v pohode môžete brať tak, že si odteraz vyrúbete kúsok lesa okolo domu, aby ste zo svojej terasy mohli nerušene strieľať na okolo idúce medvede. A keď už sme pri Huliakovi, tak tento aj patrične oslávil a zastrelil medveďa. Rudo Huliak zobral spravodlivosť do svojich rúk. A samozrejme, už ho každý hejtuje. Kúpil som mu takúto peknú sošku. Viem, že Rudo miluje prírodu a to neznamená, že len slnečkár, ktorý má dlhé vlasy, gitaru na pleciach, miluje prírodu. A keby ste sa pýtali, či toto fakt oni môžu myslieť vážne, tak áno, môžu a myslia. A aby sme neboli jednostranní a nehovorili, že len koalícia stojí za všetkými stupidnými nápadmi, ktoré v pléne padajú, tak našťastie po svete ešte stále zmetene, neskutočne zmetene, pobehuje aj Veronika Remišová, ktorá má pre vás dôležité posolstvo. Nemôže to byť tak, že vy hovoríte, že sa máme oslovovať veľmi pán poslanec sem, ja to vždy robím, aj to robiť budem. A dokonca kľudne môžeme zaviesť pravidlá ako vo Veľkej Británii, že sa budeme oslovovať môj ctený priateľu, ako to robia vo Veľkej Británii. Odteraz už budeme oslovovať Danka len ako môj ctený priateľ.
Andrej Dan. Palte do puče. Štefan Harabin je muž, ktorý za všetkým vidí konšpiráciu. Zase sa treba pozastaviť nad skorumpovanosťou Transparency International. A za všetkým vidí nejaké postranné úmysly. Vy chcete ma znásilniť? A nič, naozaj nič sa podľa neho nedeje náhodou. Teda až na stavebné práce, tie sa naopak dejú úplne náhodne a sami od seba. A on predsa nemôže za to, že obeťou takejto náhody sa stal aj jeho dom v Dunajskej Lužnej. Plánovať búranie môžete vtedy, keď chcete búrať. Ale keď niečo spadne, tak vy neviete, keď to spadne. A vtedy nemôžete plánovať búranie. No za svoje najnovšie tvrdenie si naozaj zaslúži stať sa tragédom týždňa, keďže tvrdí, že za atentátom na Roberta Fica je Zuzana Čaputová. Harabín, ako sa asi od neho dalo čakať, tvrdí, že atentát na Roberta Fica bol objednaný. Musí ako niekto objednať, hej. Niekto musí naverbovať, hej. Adepta. Hovorí, že ide o útok na štát. Že tu nejde o útok na Fica, vôbec o Fica tu vôbec nejde, tu ide o útok na štát. A spieva o tom, že generálny prokurátor by mal prestať vyplakávať na Facebooku a konečne niečo robiť. S čím súhlasíme? Píše statusy, útočia na mňa, čo mám robiť na Facebook, píše. No miesto toho, aby začal trestné stíhania za konkrétne trestné činy, či... No a nakoniec odhalil, že za všetko môže aj tak Čaputová. Čaputová je ideologický architekt toho. Ale úprimne dosť odflakol tú konšpiráciu, kokos. Keby sa aspoň pokúsil to prepojiť s Ivetou Radičovou alebo niečo. Čo mám robiť? Ale tak čo iné sa dalo čakať od človeka, ktorý najprv tvrdil, že má informácie, že na Slovensko príde 11,000 migrantov. Z neoverených informácií. Ja som to netvrdil. Prečo šírite neoverené informácie? Ja som mal od renomovaného analytika, ktorý mal vždy dobré stroje, on to konštatoval, ale keďže som mu neveril úplne, lebo som mi neukázal fakty, tak preto som napísal neoverených. A nakoniec povedal, že asi neprišli, lebo o nich napísal na Facebooku a zľakli sa. Možno aj preto, tu neprišli, lebo pán Ševčovič s pánom... Neprišli, že ste to dali na Facebook? Možno. Neskôr dokonca zas otočil a tvrdil, že ich dokonca prišlo oveľa viac, ako predpokladal. A ich je tu oveľa viac týchto migrantov. Lebo veď on chodí električkou a vidí, že tu sú. A pán Harabin, kde sú? Lebo neviem, či páni si ich všimli, si to ale... zistíte. Ja chodím električkou, ja vidím, že či to je migrant, či to je turista. A samozrejme si vymýšľa aj útoky na svoju osobu. Pamätáte si ešte, keď na Harabina údajne niekto spáchal atentát lampou? Hej, keď na Pištu ešte dávno, pradávno... Toto je príbeh z dávnych čias. Z čias mýtov a legend, keď boli starí bohovia malicherní a krutí a zoslali neľudstvo osudu trpenia. V roku 2016 spadol v pojednávacej miestnosti kryt lampy, Pišta to označil za pokus o úkladnú vraždu a požiadal ministerstvo vnútra o pridelenie policajnej ochranky, ktorú samozrejme nedostal chudák. Tento príbeh je smutný, napísal sám život. Každopádne už teraz sa tešíme, že s čím asi Pišta príde na budúce. Možno by mohol povedať, že za všetko môžu tí mimozemšťania, čo kandidujú v Česku do Europarlamentu. Alebo že by to všetko riadil Adolf Hitler z pokojného dôchodku v Argentíne? A čo keď za to všetko môžu cvrčky? Áno, tie pondiaté cvrčky, čo vyliezajú v noci a vliezajú do úst a prinášajú... Na tomto podcaste spolupracovali aj Kristýna Janščová, Kristýna Ďuríková a Viktor Hlavatovič. A ak si myslíte, že sme sa na piatoček v obraze vykašľali, jak Andrej Danko na používanie papiera, keď číta... Ja v živote nepoužívam papier, keď čítam. Tak nie, len ho už nenájdete na YouTube, ale na našom Tolde. Mňa trochu fascinuje to, ako si ako spoločnosť dávame strašne veľké nádeje od toho, že niekto zverejní video, kde bude Andrej Danko. Vieš, 3 mesiace sme čakali na to, ako niekto zverejní, ako Andrej Danko trafil stĺp. Prečo pre Boha? Akékoľvek video s Andrejom Dankom kedykoľvek nemalo nikdy žiadnu výpovednú hodnotu. Nikdy. A to aj v momente, keď on ho zvolal to video a bola to tlačovka. Nikdy to nemalo žiadnu výpovednú hodnotu. Hej. Prečo sme čakali, že teraz razom sa to zmení? Ale raz to malo novoročné filtre, no. Najrýchlejšie sa tam dostanete cez link sme.sk/extrapiatocek. A ak chcete, budeme samozrejme veľmi radi, tak nás tam môžete podporiť v našej tvorbe. A vám, čo nás tam už podporujete, samozrejme ďakujeme. Aj vďaka vám vzniká všetko to, na čom pracujeme. Lebo veď dotácie z Fondu na podporu umenia asi nedostaneme.
Či? Si folklórny súbor, nezrekonštruovaná pamiatka alebo proruský portál. Čo? Nie. Tak nie. A už len, že boskávame vás, ale len s vaším dovolením. Všade. Budem o něco servát, až tu nezůstane stát na kameni kámen. A jestli není žádnej Bůh, tak nás vezme země vzduch, no, a potom amen.